Čaute, zdraví vás David Kolár, som slovenský hudobník, gitarista, autor filmovej hudby, divadelnej hudby a mal som tu čest spolupracovať s hudobníkmi ako sú Pat Mastelotto z kapely King Crimson, 6-krát na Grammy nominovaný Steven Wilson z Porcupine Tree, Eric Trufas, Arve Henriksen, Rick Cox z Los Angeles a mnoho, mnoho ďalších. Toto je môj slovenský podcast a vítam vás v ďalšej epizóde. V tomto podcaste vám krátko poviem o mojom poslednom koncerte v Bratislavskom rozhlase v rámci Bielej noci. Volalo sa to Oumuamua, je to podľa telesa, ktoré preletelo pred pár rokmi, o objekte, ktorý preletel pred pár rokmi okolo našej planéty a ja som sa rozhodol tento celý moment zhudobniť. A bola to moja premiéra, pretože som poprvýkrát v živote vystúpil so sláčikovými nástrojmi a na usle hral Peter Mosoriak, čelo Jan Bogdan a viola Adam Debský z Polska a šéfoval tomu celému šéf kvasár z ensemblu, môj kamarát Ivan Bufa. Takže bola to naozaj veľká skúsenosť pre mňa, pretože väčšinou hrám v duách, alebo mám triá, kde je gitara, basa, bicie, alebo gitara, trúbka, duo, Erik Trufas, ja, Arve Henriksen a Paolo Reineri a ja. Toto bolo trošku iné. Napísal som aj nejaké noty, teda hral som na gitare cez MIDI snímač, ten mi exportol noty, ktoré som poslal Ivanovi. Trošku som sa bál ísť do nejakých experimentálnejších vecí a možno aj náročnejších na hranie, pretože som vôbec nevedel, čo mám čakať a mohli sme mať len jednu skúšku. Takže chvála Bohu, že to boli tak výborní muzikanti a tie moje poznámky, ktoré som im poslal, boli vlastne úplne otvorené a spolu sme pár hodín pred vystúpením v Slovenskom rozhlase piatok 19.00 vlastne dali dokopy celý ten koncertný set, ktorý trval myslím do 50 minút. A koncert sa nahral ho Slovenský rozhlas, ja budem tlačiť na to, aby som čím skôr dostal nahrávku po stopách a mohol ju zmixovať a pripraviť nejaký promo materiál, pretože by som veľmi chcel, aby tento projekt Oumuamua bol prezentovaný ešte možno na festivaloch vážnej hudby, experimentálnej hudby alebo ambientnej hudby. Projekt je samozrejme otvorený, pretože môžu do neho prísť noví členovia. Dúfam, že nás nebude menej, ale že nás bude viac. A ako povedal Ivan, toto bol taký náš prvý bosk. Čiže oťukali sme sa, vieme, aký to má potenciál a to, čo sme odohrali v Bratislave, bol v podstate len začiatok a chceli by sme ísť do jednotlivých častí trošku hĺbšie a aj kompozične, plus ja by som chcel pripraviť nejaké gitarové party, ktoré by som exportol potom do MIDI, možno nejaké moje gitarové sola alebo polyrytmy a Ivan by to prepísal tak, aby to sedelo v rámci rozsahov pre tie konkrétne sláčikové nástroje a môže z toho byť naozaj veľmi, veľmi zaujímavý stále sa vyvíjajúci projekt. Čiže Oumuamua dopadol absolútne nad moje očakávania a posunul ma úplne niekde inde, pretože sa úplne ináč pozerám na sláčikové nástroje. Nikdy som s nimi takto naživo nehral a nerobil. A používam rôzne sample a zvuky sláčikov, keď robím na filmovej hudbe tu na u seba doma v počítači. A toto bolo úplne iné, pretože navyše to boli muzikanti, ktorí naozaj vedeli improvizovať a posunúť ten materiál niekde úplne inám. Neboli to muzikanti, ktorým keď zoberiete noty, tak nevedia, čo majú robiť. Čo bolo úplne super. A je to naozaj veľmi ojedinelé pri týchto klasických muzikantoch, takže som veľmi rád, že Peter Mosoriak, Jan Bogdan, Ivan Bufa a náš poľský violista Adam Debský boli na pódiu so mnou a podarilo sa nám to takto spraviť. Ďalšia novinka z minulého týždňa je môj podcast David Kolár podcast v angličtine. Musel som to urobiť, pretože keď sa pozerám na čísla, napríklad si túto otvorím Apple Music, neviem koľko je tu, niekoľko desiatok týždňov, tak tu máme, že na prvom mieste sú posluchači z Francúzska,
skoro 10 tisíc. Druhé miesto Spojené štáty americké a 3300. A potom je Slovensko 3000. Potom je Japonsko 1500. Nemecko, dám, že pozrieť všetky. Potom je Rusko, Česko, Belgicko, Anglicko, Austrália, Švajčiarsko, Kanada, Poľsko, Taliansko, Portugalsko, Švédsko, Norsko, Maďarsko, Ukrajina, Holandsko, Fínsko, Španielsko, Mexiko, Turecko, Austria a tak ďalej a tak ďalej. A prerolujem na spodné miesto Nigéria. Predposledné Vietnam. Tak musím to robiť aj v angličtine, pretože niektorí už poznáte moju stránku www.davidkolardiary.com, kde veľmi príležitosne píšem svoj denník alebo blog v slovenčine. Ja to potom vždy musím urobiť aj v angličtine, pretože mám tam 600 odberateľov na svojej stránke Substack. Prekladám to krkolomne cez DeepL Translator. A teraz si už naozaj pýta aj tento podcast, pretože môj prvý pilotný diel mal, myslím, že 4-krát viac. Tento diel, jeden, ktorý nahrám takto bez problémov, má cez 100 vypočutí a tam to bolo, myslím, 3, neviem koľkokrát viac. Čiže musím to robiť aj v angličtine, ale tie podcasty v angličtine sú iné, sú kratšie a budú viacej odbornejšie. Hovorím o svojich gitarových zvukoch, ako na nich pracujem. Dnes vyšiel druhý diel. Ale samozrejme chcem robiť aj podcast v slovenčine, pretože som Slovák, je to môj materinský jazyk, viem sa vyjadrovať oveľa lepšie a mám Slovensko rád a verím, že budeme jedného dňa, že sa toho dožijeme a budeme prosperovať a budeme naozaj super krajina a všetci sa tu budeme mať radi. Čiže ak by ste chceli a rozumiete anglicky, tak na mojej stránke davidkolar.substack.com okrem môjho blogu vyšiel druhý diel podcastu o mojich zvukových paletách, ako pracujem na zvuku, keď cvičím a tak ďalej a tak ďalej. A mám tu ešte poslednú vec, ktorú by som vám chcel povedať. Muzika, ktorú počúvame ako podmas v tomto podcaste, je z môjho pripravovaného albumu Calls. Je to album, v ktorom budete počuť telefonáty s hudobníkmi, s ktorými spolupracujem, alebo s mojimi priateľmi. A to v situáciách, kedy im posielam svoje ukážky alebo nedorobené veci, veci, na ktorých ešte pracujem a pýtam sa na ich názor. Texty sú v slovenčine a v angličtine, tak ako je to moja celoživotná dilema, musím hovoriť v týchto dvoch jazykoch, nemôžem si vybrať len jeden. A sú tam zaujímaví hostia ako Uvenik Marko Mineman, ktorého počujete v tejto skladbe teraz, alebo predtým to bol Erik Trufas, je tam kopec kvantum skvelých muzikantov a je to rockový album, elektronický, ambientný, experimentálny, je tam všetko možné. Možno znie je miestami až komara. Prečo vám o tom hovorím? Pokúšal som sa od Fondu na podporu umenia získať nejakú podporu na tento album, ale rozhodli sa, že ma nepodporia a ja si myslím, že tento album by mal vzniknúť a bude, je naozaj dôležitý v mojej hudobnej kariére. Potrebujem vyzbierať peniaze na mixing, mastering a grafický dizajn a chcel by som urobiť aj špecializovanú limitovanú edíciu CD-čiek. A podporiť ma môžete na stránke donio.sk/calls, nechám link v popise. A prvý milník je 1500 eur, druhý milník je 3500 eur. Bolo by úplne super, keby sme sa dostali k druhému, ale zatiaľ sme na polovici prvého, je tu nejakých 870 eur, čo je celkom super a môžete získať rôzne dary. To znamená, že za 7 eur je to priateľský dar, 10 eur získajte knihu v PDF formáte o hudbe dobe, za 40 eur je to CD v limitovanej edícii plus digitálny album, za 140 eur je to grafika plus limitované CD. Grafika to sú tie, ktoré som robil, môžete ich na stránke nájsť. Je to naozaj ako, že to sú grafiky, že 3 kusy a je koniec. Potom je to kompletná diskografia všetkých mojich 50 albumov plus tento jeden v najvyššej možnej master kvalite na špeciálnom USB kľúči. A potom je tu 600 eur a viac, je to jedenkrát obraz plus limitované CD. Takže sú tu rôzne ceny a ja sa budem snažiť, do konca októbra tá kampaň beží. Keď nevyzbierame ani prvý milník, tak všetkým vrátia peniaze a
a ja budem musieť robiť na niečom inom, pretože to neviem schopný dokončiť, ale verím, že to dáme a môžete tento podcast alebo link na túto zbierku zdieľať so svojimi priateľmi vo svojej bubline, ktorí by teoreticky mohli mať záujem o takúto muziku a môžeme sa niekedy stretnúť a zoznámiť a porozprávať a ja vám všetkým poviem, ako taký album vzniká a prečo vznikol a čo to všetko obnáša. Takže nechám vám ešte chvíľu zo skladby, ktoré hrá Marko Minemann a počujeme sa čoskoro. Ďakujem za vašu pozornosť a želám vám príjemný zbytok nedele. Čaute, David. Čau.